Je to úplne zaslúžené, pretože pokiaľ ma pamäť neklame, v podstate odkedy som začal robiť ženy pri družstve ŠKP Bratislava, pokiaľ som sa mal možnosť stretávať s ňou, kde hrala v družstvách Michalovec, v družstvách Šale, teraz naposledy v Bánovciach, bola stabilne, myslím si, že silnou oporou každého družstva, kde pôsobila. A je na poste údernej spojky a dlhodobo potvrdzuje tú svoju športovú výkonnosť, ktorá je ozaj na veľmi dobrej a vysokej úrovni. Kvôli tomu sme sa aj rozhodli v podstate nominovať ju do reprezentačného družstva. Má veľmi vysokú športovú výkonnosť a hlavne tých poslednom poloroku, kde pôsobila v družstve Bánoviec a predtým v družstve Šale, že bola jednoznačne hráčkou číslo 1 a v podstate na jej výkonnosti alebo na jej výkonoch padal alebo išiel hore výkon celého družstva. Takže ja si myslím, že úplne zaslúžene, pretože momentálne, keby sme hľadali podľa môjho názoru hráčku, ktorá dlhodobo hrala, tak jedine ona, a preto ja si myslím, že to miesto alebo to víťazstvo v tej ankete patrí úplne zaslúžene.